Nachádzame sa v centrálnej časti mesta na námestí svätého Michala. Námestie sa vyvinulo v 14. storočí na okraji mestečka Nový Hlohovec. Konštituovalo sa vlastne okolo farského kostola svätého Michala. Námestie má typický štvorúholníkový tvar, z ktorého lúčovito vybiehajú ulice, tak ako to je zvykom vo viacerých mestách a mestečkách vtedajšieho stredovekého Uhorska, najmä tam, kde sa vyformovalo nemecky hovoriace etnikum. Námestie do 19. storočia takmer vôbec nemenilo svoje pomenovanie. Aj v starších urbárnych súpisoch a iných záznamoch sa uvádza len ako námestie alebo hlavné námestie. Až v 19. storočí po nástupe na trón cisára Františka Jozefa dostala pomenovanie námestie cisára Františka Jozefa a potom v 20. storočí prešlo viacerými názvami. Najprv to bolo Štefánikovo námestie, potom neskôr to bolo Gottwaldovo námestie a naposledy do dnešných dní, ako ho poznáme dnes, námestie svätého Michala. Posledné pomenovanie námestia spadá do obdobia po roku 1989, kedy dostalo názov námestie svätého Michala. Najvýznamnejšou budovou na námestí je farský kostol svätého Michala Archaniela, ktorý tvorí centrálnu časť, pochádza zo 14. storočia a väža renesančná pochádza zo začiatku 17. storočia. Ďalšou významnou budovou sakrálneho charakteru je kaplnka svätej Anny, pôvodne ako Erdediovská hrobka. Tradícia hovorí, že na tomto mieste sa mal nachádzať turecký minaret v čase tureckej okupácie v 17. storočí, ale vzhľadom k tomu, že zatiaľ sa nerobil archeologický výskum námestia, nemôžeme túto domienku potvrdiť ani vyvrátiť. Na východnej strane námestia sa nachádza najvýznamnejšia profánna budova, a to budova dnešného hotela Jeleň, čo bol pôvodne budova tzv. Hofštadu, kde sídlila správa pánstva hradu Hlohovec. Ďalšou významnou budovou charakteru kúrie bola kúria pánskeho advokáta, ktorý pôsobil u Erdediovcov Jozefa Polániho, ktorá sa nachádzala na mieste dnešnej Slovenskej sporiteľne. A nemenej významnou budovou, avšak len podľa tradície, je budova pravdepodobných tureckých kasární, ktorá sa nachádzala na západnej strane námestia oproti vstupu do kostola svätého Michala.